Február 2022. Všetko tak krásne zasnežené, rozprávkové, no stále myslím na to, ako mi chýba nejaké dobrodružstvo na bicykli. Už pár mesiacov bez poriadnej makačky, no kašle dnes na to, poriadne sa oblečiem a ideme za každú cenu. Čaute, dobré ránko z Bratislavy. Máme krásne minus 3 stupne. 11. február 22. A už som to nevydržal. Musíme ísť na nejaký cyklo výlet. Takže máme niečo pred 7. ráno v Bratislave. Na Hradzi do Petržalke. A nie som si dal za cieľ Budapešť. Mal by tam byť nejaké kopečky cestou. Zatiaľ minus 2. Pocitovo cítite minus 2. Ale tak menej stupňov stať nebude cez deň ako teraz. Prvými slnečnými lúčmi opúšťame Slovensko a verím, že kým slnko prejde cez horizont, tak budem v cieli. Taký jemný vetrik fúka, už je okolo nuly teplota. Getting better. Už som v mestečku Mosonmaďorovár, takých 35 km od Bratislavy. Idem si dať niečo rýchlo zjesť a fičíme ďalej. Ono sa to nezdá, ale ten deň strašne rýchlo utečie, ešte keď je február a o 5. už zapadá slnko. Neviem ani kameru vypnúť, mám také zmrznuté prsty. Tak zase môžem niečo nahrať, lebo sa mi rozmrazila ruka. Už vyzerá, že sa otepľuje. Máme nad nulou stále tieto cyklochodníky. Ozaj, ak chcete trénovať na bajku, tu si to môžete bombiť. Celý čas popri ceste, krásny chodník, hladká cesta až do dieru od hranice. km Maďarsko zatiaľ a zatiaľ 100% cyklochodníky. A máme 100 km a vlastne neviem, koľko ešte dobu na Budapešti, idem tu pozrieť. Áno, ešte stále 100 km. A 1000 prevýšenie. Tak, máme čo robiť ešte dnes.
sme mesto, alebo dedina mesto Tata. A ideme Budapešť, nejaké kopečky pred nami. Nemal som čas na poriadny obed, lebo o chvíľu je tma. A nechci sa mi ísť veľmi po tme. Tak dám do toho všetko, nech to stihnem za svetla, alebo aspoň nejakou šera. Nejaký stupak bude. Ale teraz poďme ešte užiť zjazd. Tuším dva kopce a Budapešť. Dostal do Budapešti, aj keď nie za slnečného svetla, ako som plánoval. Zistil som, že 200 km v zime je dvakrát tak náročné ako za tepla. Klasicky som nič nestihal, zistil som, že v Budapešti sú dve vlakové stanice a ja som došiel na tú zlú. Nakoniec som našiel tú správnu, kopol som si pár slajsov pizze a fičal na vlak. Vedúca za okienkom na stanici mi oznámila, že sa nedá kúpiť lístok pre bicykel na trase Budapešť-Bratislava, tak som musel ísť z Viedeň za 70 eur, no čo už, hlavne, že som konečne doma v teple. Po naučenie zo zimných výletov, poriadne sa obleč, nerieš teplotu a výraz, nejak to už dopadne.